Priatelia, vítam vás u nás v Doxbet Spartacus Fight Gyme, kde sa pripravujem na svoj najbližší zápas. Na zápas som hladný, budem extrémne pripravený. Veľmi sa teším z vašej podpory, ktorú si veľmi vážim, pretože tak ako hovorí Attilka, spolu sme najsilnejší a spolu dokračujeme k víťazstvu. Priatelia, Doxbet si pre vás pripravil akciu teraz, ak si podáte na môj zápas, dostanete ďalšiu stávku zadarmo. Takže stav sa, bav sa, vyhrávaj.